Natáčame. Čaute kamoši, moje meno je Adam a v dnešnom videu vám odpoviem na vaše najčastejšie otázky a taktiež vám upresním, ako som sa dostal študovať na univerzitu do Ameriky. Poďme na to, priatelia. Na úvod, je mi jasné, že nie každý, kto pozerá toto video, vie, kto som, tak sa vám stručne predstavím. Moje meno je Adam Kňaze, mám 20 rokov a pred pol rokom som sa presťahoval zo Slovenska do Ameriky, kde študujem a hrávam futbal na americkej univerzite. Nechcel by som ten úvod nejak špeciálne zdržovať, preto odporúčam video pozrieť až do konca. Veľa z vašich otázok sa týka práve mňa a myslím si, že pokiaľ pozriete celé video, tak sa dozviete dosť veľa aj o mne. Taktiež nezabudnite sledovať môj Instagram a TikTok, na ktorom zdieľam moju cestu a celkový život z Ameriky. A ďalej by som to nezdržoval, môžeme ísť rovno na to. Ešte predtým, ako sa vrhneme na otázku, ako som sa dostal do Ameriky, tak je dôležité poznamenať, že čo bolo pred Amerikou a dobrá otázka je tu na to, že čo si hral na Slovensku, akú ligu a akú hrám teraz v USA. Máš za to nejaké peniaze? Tak ďakujem za otázku. Na Slovensku som prešiel prvou dorasteneckou ligou od U16 až po U19 a to som hral v Dunajskej Strede. A následne som mal taký jeden rok predtým, ako som išiel do Ameriky, kedy som hral aj mužský futbal a hral som druhú najvyššiu slovenskú ligu za Šamorín. V Šamoríne som bol pol roka a po pol roku som sa presťahoval do Lehoty pod Tačníkom, kde sa hrala vtedy 3. liga, takže pol roka som si zahral aj v 3. lige. S Lehotou pod Tačníkom sa nám podarilo postúpiť do 2. ligy. S Lehotou som si zahral pár zápasov aj v 2. lige. No a koncom augusta som sa presunul do Ameriky. V Amerike hrám za univerzitu, ktorá hrá druhú najvyššiu súťaž, čo sa týka univerzít. Potom je tam ešte D1 a to je taká tá najvyššia súťaž, čo sa týka amerických univerzít. Posledná časť otázky bola, či zarábam nejaké peniaze. Tak v Amerike nezarábam peniaze futbalom, jedine som dostal štipendium na školu. Takže asi tak nejak by som to zhrnul. Na akej úrovni musíš byť, aby si mohol hrať na univerzite v Amerike? Toto je náročná otázka, pretože to záleží. Záleží, akú divíziu chceš hrať, záleží aj od toho, aký post hráš. Ja môžem konkrétne hovoriť len o futbale, sú aj iné športy. Čo sa týka futbalu, tak to záleží od toho, akú hráš ligu, či si hral za národný tím, aký hráš post. Je iné, keď hráš nejakého útočníka, čo dáva góly, a je iné, keď hráš možno ľavého obrancu, ako hrám ja. Myslím si, že tie posty, ktoré sú také tie hlavné, ako hroťák, možno stredný obranca, možno nejaký výborný, útočne ladený záložník, to má o niečo ľahšie. Samozrejme, hľadajú v Amerike hlavne teda individuality. Ale ak by som to mal tak zhrnúť, na to, aby si hral D1, čiže najvyššiu úroveň, tak si myslím, že v Česku musíš hrať takú 3., 2. mužskú ligu, po prípade hrať za prvú dorasteneckú ligu. Ak to beriem na slovenské pomery, tak musíš hrať podľa mňa 2. ligu alebo 3. ligu tak stabilne a taktiež musíš byť v 1. lige doraste. V Amerike sú však aj iné možnosti, môžeš hrať junior college, NAIA, za nižšie univerzity, v ktorých je väčšia šanca, že si zahráš, takže sú tam aj iné úrovne. Takže záleží aj od toho dosť. Ako hovorím, ja som hral v doraste 1. ligu celý čas, v národnom týme som nebol nikdy a povedzme, že bol som hráč úrovne 2., 3. slovenskej ligy a hrám druhú najvyššiu divíziu v Amerike. Ďalšia otázka, na akej univerzite hráš, študuješ? Tak ja sa nachádzam na University of Illinois v meste Springfield, je to D2 škola. Keby mám porovnať rozdiel medzi D1, D2 a potom možno ešte D3, čo sú školy. D2 školy sú tak priemerne veľké, D1 sú veľké školy s veľkým počtom študentov, samozrejme aj vyšším rozpočtom. D3 školy sú také tie najmenšie školy do 1000 študentov, možno 1500 maximálne. Na mojej škole sa nachádza okolo 2500 žiakov. Nie je to veľká škola, aj campus je veľmi maličký, všetko je veľmi blízko od seba. Myslím si, že na ten prvý rok, ktorý som v Amerike, je to veľmi dobré, pretože som si rýchlo zvykol, poznám tam veľa ľudí, uvidíme, že čo bude do budúcna. Samozrejme, plán je taký, že by som chcel neskôr sa dostať na vyššiu úroveň, ideálne do tej D1 školy. No a teraz by som prešiel k tej hlavnej otázke, ktorá bola úplne že najviac žiadaná a bombardovaná od začiatku toho, čo som začal natáčať, či už na Instagrame alebo na TikToku, a to, že ako som sa ja vlastne do tej Ameriky dostal. Tak ja by som začal úplne že od začiatku, ako teda
ten samotný nápad vznikol v mojej hlave, kde som získal informácie a ako som sa od bodu, že neviem vôbec nič, dostal do bodu, že študujem a hrávam futbal v Amerike. Samotný ten nápad hrať mimo Slovensko som mal už veľmi dlho. Vedel som, že nechcem hrávať futbal ani študovať na Slovensku, preto som si ja už o tom začal zisťovať o možnostiach v druhom ročníku na strednej škole. Úplnou náhodou som na Instagrame natrafil na chalana, ktorého vám dám aj dole do popisku a s ktorým som spolupracoval a spolupracujem až dodnes, Dominik Daniš. Narazil som na jeho profil na Instagrame a zistil som, že on študuje a hráva futbal na americkej univerzite. Dlho som neváhal, okamžite som ho kontaktoval, napísal som si s ním a ani nie o týždeň sme mali hovor, v ktorom mi priblížil jeho situáciu, hovoril mi, že ako sa on dostal do tej Ameriky a mňa to extrémne zaujalo. Od toho momentu som to začal brať tak viac vážnejšie a zisťovať si viac informácií. Koncom 3. ročníka na strednej škole prišiel taký zlomový moment, kedy sa vlastne aj moja futbalová kariéra tak lámala, pretože končil som v doraste, no a v 4. ročníku som išiel do mužskej kategórie. A len tak pre kontext, tak ja som študoval na gymnáziu a všetci dobre vieme, ako to je s gymnáziami, že pokiaľ nejdeš po gymnázium na vysokú školu, tak v podstate nemáš nič. A mne celkovo tá myšlienka študovať na vysokej škole na Slovensku moc nevoňala a chcel som študovať v zahraničí. Dominik mi poradil v podstate s celým procesom, pomohol mi nájsť univerzitu, pomohol mi samotnými krokmi, ktoré sú veľmi dôležité na to sa dostať do Ameriky, a to urobiť si anglický test, nájsť si univerzitu, dohodnúť si podmienky s univerzitou, pretože to je veľmi dôležité. Bez tých samotných podmienok by som nemohol študovať v Amerike, pretože americké univerzity sú extrémne drahé. Musel som si vytvoriť highlight video, ktoré sme následne posielali školám. No a potom následne sa školy ozývajú tebe a dohadujete si podmienky. Najlepšie podmienky som dostal od univerzity, ktorej teda študujem. Čo bola výhoda, tak Dominik študoval na Marquette University v Milwaukee a jeho tréner, ktorý trénoval na jeho univerzite, išiel trénovať na univerzitu do Springfieldu. Dominik ma kontaktoval s ním, ja som si s ním zavolal, povedal som možno moju predstavu, ako si ja predstavujem, čo od toho očakávam. Dohodli sme si podmienky, no a potom následne som už vybavoval konkrétne veci ako víza. Musel som si podávať prihlášku do školy, musel som si preložiť všetky vysvedčenia zo strednej školy, ktoré som im poslal. No a vtedy som potom už riešil všetko so školou, čo sa týka samotného odchodu a všetky kroky, ktoré som mal ja osobne vykonať voči škole, som už dostával pokyny priamo od nich. V polke augusta tohto roku po vybavení víz som mal kúpené letenky, zbalený kufor a vycestoval som do Ameriky. V Amerike som teda už pol roka. V ďalšom videu vám priblížim, ako taký život v Amerike prebieha, ako to vyzerá. Možno vám natočím nejaké day in the life a celkovo by som chcel natáčať viacej videí aj na YouTube, dlhší formát, kde by som vám vedel bližšie a detálnejšie ukázať, že čo ako funguje. Do komentárov mi napíš, čo teba zaujíma a možno v ďalšom videu na to odpoviem. Toto bol môj príbeh, ako som sa ja dostal do Ameriky. Je mi jasné, že každý to má iné, je to individuálne. Sú rôzne faktory, ktoré ovplyvňujú to, že ako sa dostaneš do Ameriky. Jedna z tých vecí je samotný šport. Do Ameriky sa nemusíš dostať len tým, že hráš futbal. Sú tu rôzne iné športy ako basketbal, hokej, americký futbal, baseball, tenis, atletika a kopu rôznych iných, to si môžete sami nájsť na internete, že aké rôzne športy vás môžu dostať na štipendium do Ameriky a boli by ste prekvapení, pretože je ich naozaj dosť veľa. Takže mi napíšte do komentárov, čo by vás zaujímalo a som rád, že ste pozerali video až do konca a vidíme sa u ďalšieho podobného videa. Čaute.